Ako v GeoGebre narysujeme zaškrtávacie políčko. Vyberieme si cez ikonu, druhú správa, ikonka zaškrtávacie políčko na zobrazenie a skrytie objektov. Ja som si už v GeoGebre pripravila výkres s narysovaným kruhom, trojuholníkom a štvorcom. Po výbere máme podľa návodu kliknúť na nákresňu. Ja si umiestním zaškrtávacie políčko sem. A legenda je vlastne názov, ktorý bude pri zaškrtávacom políčku. Vytvorím si na zobrazenie kruhu, čiže napíšem text zobraz kruh. V dolnej časti tohto zaškrtávacieho políčka je napísané, že máme vybrať objekty. Čiže rozkliknutím vyberáme objekty, ktoré chceme na dané zaškrtávacie políčko zobraziť. Tu sa nachádzajú vlastne už všetky objekty, ktoré sme narysovali v tej GeoGebre, takže ja viem, že to má byť bod H a všetko, čo súvisí s kruhom. Kružnica. Skryjeme aj bod I. Text 1. Ja som si to už vyznačila červeným. Ja viem, že to je už text, ktorý patrí vlastne ku kruhu. Skontrolujem, či tam ešte niečo nie je. Myslím, že už by to malo byť všetko. Keď to máme, tak dáme použiť. Keď zaškrtnuté políčko zrušíme, tak by sa nám mal skryť kruh. Keď ho chceme zobraziť, znovu zaškrkneme. Podobne môžeme vytvoriť zaškrtávacie políčko na trojuholník. Čiže znovu ideme, vytvoríme zaškrtávacie na trojuholník. Legenda bude zobraz trojuholník. Takže napíšeme, čo by sme rádi mali. Trojuholník. A vyberieme všetky objekty, ktoré chceme na tento zrušiť alebo zaškrknúť. Ukážeme si aj, keby sme zabudli, ako sa to stane. Takže viem, že to má byť všetko k tomu trojuholníku. A sú tu aj úsečky ABC. Čiže všetky tieto tri úsečky vyberiem. A ukážeme si, keď vlastne zabudneme, ešte nám tam zostalo niečo. Vidíte, že nám zostalo vnútro trojuholníka aj text trojuholník. Tak teraz ideme cez práve tlačítko na texte. A k tomuto textu vlastne pridáme v časti pokročilý podmienku na ukázanie objektu. Ale musíme zistiť, ako sa tá naša logická hodnota volá. Mám tu dve logické hodnoty už. Prvá bola názvom I a druhá, ktorá sa vytvorila, bola J. Takže na zobrazenie toho textu trojuholník dáme logickú hodnotu J. Ak sa nám to nedarí, tak skúsime znovu, lebo sme asi nesprávne ukázali. Musíme dať vlastnosti toho textu. A teraz tam dáme cyklická, teda logická hodnota je. Zatvoríme. Takže vidíme, že sa nám už aj ten text. A ešte tu máme vlastne ešte raz ten n-holník. Vlastnosti n-holníka. Tiež dáme do časti pokročilý podmienku na ukázanie objektu. Tú logickú hodnotu je.
Máme vytvorené už vlastne druhé zaškrkávacie na trojuholník. Podobne by sme vytvorili aj zaškrkávacie poličko na štvorec. Toto som využila pri výkrese významné prvky trojuholníka, kde som zvolila 3 zaškrkávacie polička, jedno na výšky, jedno na ťažnice a jedno na stredné priečky.